Zo stredného Slovenska Katarína Kováčiková, televízia JOJ. A či je to v Čechách alebo na Slovensku, politici nebudú robiť nič. Že tam jedna múdra žena, neviem či je politik, ale dobre hovorila, že my nemôžeme kopírovať, že tam, ja neviem, kto v nejakej strane v zahraničí robí toto a my budeme len kopírovať. Máme si robiť vlastné. My nemáme sa na nikoho spoliehať. Ani na okamih nezaváhal, z bytu vybehol dokonca bosý. Však ak to aj vyzerá. Či sa robí vlastné. Však Babišov otec, keď boli komunisti, on bol pri vláde tiež, teraz je to jeho syn, tak rozkrádol celé Česko. Miliardy. Normálne to verejne aj rozprávali, jak si nadávali politici jeden druhému. A ja som rozmýšľal, odkiaľ by to mal. Čo to je všetko z peňazí ľudí. A to isté aj Fico aj ostatní. Idioti. A za ďalšie, či máš telefón, televízor, americká, čínska a francúzska špeciálne jednotky, ktoré sú na to zamerané, odpočúvajú všetko, čo rozprávaš. Takže nemal by si mať telefón, tam nerozprávaš. Keď dodržuješ pravidlá a nerobíš nič, tak je to v poriadku. A keď nie, tak hneď sú pri tebe. Hneď. A to bolo v českej televízii, to novinár sa rozprával s nejakým bývalým vojakom z armády a ten mu to povedal. Že ja mám telefón, že spravodajská služba ma sleduje, že áno. Že prečo? No ale to je nariadené. Keď to vaša vláda nezakáže, ale vláda by to mala zakázať. On povedal, keď to vláda zakáže, tak je to v poriadku. A čo sa deje vo Francúzsku? Tu máš stránku Facebookovú, ty tam niečo napíšeš a napíšeš niečo zlé a v momente policajti prídu a ideš do basy. V momente. A to bude za chvíľu aj tu. No. Defekt na aute, pokazený spotrebič. A takou druhou položkou, ktorá ťaží mnohých Slovákov a rozpočtiaže rodinné sú nevýhodné požičky, nevýhodné dlhy. Nikto z nás si nemôže kúpiť všetko, nikto z nás nemôže dosiahnuť všetko. Treba jednoducho si stanoviť hranice a byť realistický. Generácie pred nami boli skromnejšie? Generácie pred nami boli realistickejšie. Vladislav Jackovi a Tomáš Dolecký, televízia Markíza. Tvrdenia o snahe prezidenta